Dobre. 4 karty. Vyťahnuť. Áno. Dieťa sa vám by malo narodiť. Kedy? Od dneska do roka. Zdravie, láska, rodina, aj na to sa ľudia pýtajú, no s dobou sa zmenili aj priority. Čo ich najviac zaujíma? Práca. Či ich firma vydrží a či finančne a ekonomicky dokážu vlastne prefungovať. Čím zložitejšia doba, tým viac ľudí, ktorí chcú vedieť, čo ich čaká v budúcnosti. Viaceré veštkyne nám potvrdili, že ich program je mimoriadne nabitý. Naozaj chodí väčšie množstvo klientov. Mám napríklad na mesiac aj 30 ľudí, čo mi už... Harači. Psychiatrička je voči jasnovicom skeptická, ľuďom, ktorí za nimi chodia, ale rozumie. Ich čakajú dobré veci, dobrá budúcnosť. Či toto chcú počuť? Toto chcú počuť. Je to taká laická psychoterapia. Pre niekoho nieraz posledná nádej, pre iných biznis s ľudskou naivitou. Raz som pýtal tú veštkyňu čísla a nevyšlo mi to na športku. Ja verím len horoskopom. Knihy o veštení a ezoterike však nezapadajú prachom, skôr naopak. Tento druh literatúry vyhľadáva určitá skupina ľudí, ktorá sa tu permanentne vracia k nám, sleduje si novinky. No a najnovšie na scénu nastúpila aj akási high-tech veštkyňa, hodinky, ktoré odpočítavajú čas do vašej smrti. Vynále Švéda. Stačí vyplniť dotazník, fajčenie, alkohol, alergie, choroby v rodine. Morbídne digitálky určia dátum na sekundu presne. Síce nikto nič negarantuje, no vraj jedine tak si človek uvedomí, aký vzácny je čas, ktorý mu zostáva do konca. Martina Kašiarová a Marek Vnenčák, Televízia Markíza.